80 000 bitcoinov. Taký veľký jednorázový predaj spracovala Galaxy Digital. Predaj o veľkosti 9 miliárd dolárov. A trh sa ani nepohol. Išlo dokonca o jednu z najväčších transakcií v histórii kryptomien. Evidentne sú preč tie časy, kedy jednoduchý predaj tisícky bitcoinov zahýbal s trhom. Aj to je signál, že trhy konečne dospievajú. PayPal oznámil službu Pay with Crypto. Môžete tak platiť kryptomenami priamo zo svojho PayPal účtu. Je to jasný posun od špekuláciám k reálnemu využitiu. A PayPal ide v čele týchto inovácií. Stablecoiny sú bez debaty víťazom tohto cyklu. Mika regulácia v Európe, stablecoinový zákon v Amerike a navyše k tomu aj všetky inštitúcie, ktoré sa snažia dostať do krypta, obzvlášť prostredníctvom stablecoinov. Banky aj brokery vydávajú svoje vlastné stablecoiny, najnovšie napríklad o tom hovoria Interactive Brokers. Áno, brokerská firma, ktorá má miliardy dolárov pod správou, sa chystá vydať vlastný stablecoin. Je to už ako v tom známom meme z Oprah Winfrey. Ty dostaneš stablecoin, aj ty dostaneš stablecoin. Token, ktorému sa zatiaľ podarí najlepšie uchopiť tento narratív stablecoinov, je token Ethena. V minulosti bol považovaný za dosť rizikový projekt, ale v poslednej dobe sa mu veľmi darí. Ak ste sa mu zatiaľ nevenovali, tak by mohol stať za pozornosť. Ale samozrejme toto určite nie je finančné doporučenie. A teraz niečo z opačného spektra. Token Pump známej memecoinovej platformy Pump Fun zažíva výrazný prepad. Od svojho spustenia v podstate jeho cena iba klesá. Aktuálne má tržnú kapitalizáciu v hodnote 1 miliardy dolárov. Čo je ale zvláštne, tak platforma sama o sebe vlastní kapitál v hodnote 2 miliárd dolárov. Čo by mohlo naznačovať narast ceny tokenu. Ale nie je to také jednoduché, pretože používateľia platformy v podstate už iba klesajú, výnosy platformy takisto idú iba dole a sentiment, ten je zatiaľ na tom úplne najhoršie od spustenia tejto platformy. Takže či už sa chystáte obchodovať pump na rast alebo na pokles, buďte hlavne veľmi opatrní. Kryptomeny sa v posledných týždňoch hýbu naozaj rýchlo. Uvidíme, čo prinesú tie ďalšie. Môže to byť ďalší pump, alebo to môže byť presne naopak. Nezabudnite nás sledovať, aby vám nič neuniklo.